Ja vás vítam pri novom vlogu. Mám na sebe moje staré pomarančové tričko, takže to znamená, že budú nejaké zážitky. Dnes je 3.7. a ja som vám práve dostrihala vlog, ktorý o chvíľu postnem. Keď ste ho nevideli, tak prvé dopozerajte tento a pozrite si ten prvý. Takže toto je vlastne druhý vlog, ktorý natáčam na tento kanál a pritom dnes som natáčala podcast, ktorý má o chvíľu tiež výjsť, takže určite si pozrite aj ten. No, ja som vlastne doma, ale o chvíľu doma nebudem, pretože dnes idem na stanovačku. A je to vlastne stanovačka z nášho cirkevného zboru, takže vlastne ideme na hrad, kde prespíme a zajtra tam sú vlastne také ako keby dni rodiny. Malo to byť už pred mesiacom, lenže počasie nám neprialo, takže sa to presunulo a dnes neprší, ale je pod mrakom, takže teplota nám klesla, lebo predchádzajúce dni bolo vonku 38 stupňov, čo bolo naozaj masaker. Teraz je vonku tak 24, čo je akože lepšie, určite oveľa lepšie. No ale snaď nám to vyjde, nebude pršať, nebudú žiadne búrky a budeme na stanovačke. No takže mne o hodinku ide autobus. Hodinku mi ide autobus, potom prestupujeme na vlak a ďalej máme hodinku a pol túru, aby sme zostali na to miesto, kam ideme. Celkom náročná cesta, ale verím, že sa nám to podarí a celú tú opekačku si užijeme. A poďte vlastne ju straviť so mnou, sama neviem, čo všetko natočím, čo nenatočím, keďže minulý vlog bol taký špecifický, keďže som veľa pracovala, ale dnes nepracujem. Tak snáď natočím všetko, čo chcem. Nemám veľa času, takže už sa iba asi pobalíme, najeme a utekáme na autobus. Takže toto sú veci, ktoré balím, nejaká hygiena, zároveň lieky, samozrejme dezodorant, oblečenie dlhé, krátke, niečo pohodlné na spanie. Tu mám môj vankúšik, ktorý so mnou cestuje vždy a všade, nejaká dečka. No a následne beriem moju knihu, keby mám niekoho, komu ju chcem ukázať, tak aby som mala niečo na ukážku. No samozrejme Biblia nesmie chýbať a ešte si chcem pribaliť vlastne spevník, ktorý máme, tu sú nejaké mňamky, dobrodky. Spevník, ktorý máme a nejaké písacie potreby, keby som si chcela niečo pekné z kázne zapísať. No lenže problém je, že tu mám všetky tieto veci, ktoré chcem strepať tam. Takže uvidíme. Idem sa s tým popasovať. Začala som byť teda realista a zistila som, že do tohto môjho rúbsača určite všetko nevobchám. Ale neviem, čo mám pretriediť, keďže mám tam proste veci dlhé, veci krátke a viete, proste jedno tričko navyše chcete mať, keby sa niečo stalo. Zmoknem. Takže neviem, ako to mám skresať. A najlepšie je, že budem mať dve tašky zrejme a spacáky a stan neberiem ja, pretože berie to môj priateľ, takže ešte, že tak, lebo keby som to mala všetko brať ja, tak idem asi s 5 taškami. No, idem to tak niečo niekde popchať. Berem ešte jednu platenú tašku, takú tú väčšiu, takú tú kúpaliskovú, do ktorej si teda chcem dať len deku a vankúšik a potom veci, ktoré sa mi nezmestia do môjho veľkého rúbsaku. Takže to bude taká príložná batožina. A to je asi všetko. A to balenie bolo celkom rýchle, dúfam, že som nič nezabudla, ale hovorím si, že aj keby, tak je to iba jeden deň. A veľmi super je, že špekačky, hraňajky zajtra, aj obed, keďže tam ostávame vlastne na zajtrajší celý deň, zabezpečujú oni ako organizátori toho dňa. Takže nad tým rozmýšľať nemusím, takže ideme to tu obchať niekde a teším sa. Na moje počudovanie sa to celkom zmestilo. Jediné, čo som si nezbalila, sú dve jablčka. To on keby nejaká cukrovkárska kríza prišla.
No ale mám tu aj deku a vankúši, ktorý chcem dať do platenky. Takže toto vyšlo. Idem sa najesť. Dnes mám na obed takéto mäso s zemiakmi a so šalátom. Po dlhej dobe mám teda varený obed, lebo teda som pracovala, zvyčajne môj obed bol taký, že niečo zjem. Takže sa na neho celkom teším a nakoniec mám ešte 40 minút do autobusu, takže verím, že sa stihnem v kľude najesť. A v kľude ísť na autobus, bez toho, aby som sa musela ponáhľať, pretože všetko podstatné už mám, iba sa nejako prečišem. Ale chcela som vám ešte ukázať veci. Mala som si takýto obraz, lebo tuto niekde medzi touto stenou a touto skriňou a natáčam teda podcasty. No a keďže ten podcast je Fate Cup, kaviareň virtuálna, tak nejaký takýto obraz, ktorý sa mi nakoniec veľmi páči, vám to ukážem takto z diaľky, myslím si, že tu aj celkom pasuje. No a ďalej, čo som si objednala, keďže začínajú vlastne baliť balíčky, tak vám ukážem, aké veci teda mám a budem to rozosielať spolu s tými balíčkami ako poďakovanie ľuďom, ktorí si zatiaľ kúpili moju knihu ako keby v predpredaji. Takže ideme na to. Táto skriňa a táto polička patrí iba týmto balíčkom. Takže zatiaľ som si kúpila takéto rozkošné nálepky, ktoré sú naozaj veľmi krásne. Mám tu takéto kartičky poďakovania. Na ďalšiu stranu chcem písať nejaký osobný odkaz. Takisto mám tu takéto nálepky, ktoré budem baliť na balíky. Všetko takéto kvetinkovej tematike, ako je moja kniha. Mám tu dve farby balíkov, jeden takýto rúžový, druhý taký fialový. Myslela som si, že tieto farby budú viacej pastelové, ale nevadí. Takže už aké sú, také sú. Čakám na autobus, ale ako vidíte, počasie je zvláštne, začína pršať a šialene fúka, takže je šanca, že sa to zruší. Ale zase počasie mi ukazuje, že to je taká nejaká prehánka. Snáď ma počujete z toho vetra, no ale tak. Na zastávke, no prší, fúka, ale vraj, že iba u nás, lebo všetci ostatní dávali mi echo, že je všetko v poriadku, slnečko svieti, tak snáď to tak je. Prišli sme do miesta, kde sme mali dôjsť a teraz sa musíme prejsť, takže ideme hodinu chodiť a potom by sme mali byť už na hrade, takže ideme kráčať hore kopcom. Asi to bude náročné. To je náš stan, takýto veľký. Tu je jedna izba a tu máme druhú. Tadá! Postavili sme stan, sme tu a objavujeme hrad teraz. A je tu super. Čo si nám dal. Aj keď slabý som, všetko to, čo mám, každý dých je tvoj. Mal som stať na východ slnka, ale trebalo mi na vecko. Takže aj to bol Boží plán. Už je ráno, je 7 hodín. 7 hodín. My o chvíľu pôjdeme papať a
a musíme sa spáliť, lebo dnes tu je ďalší program, na ktorý ostávame, ale musíme sa spáliť. Máme kavičku a oddychujeme a pijeme kavičku, takže je nám tu super. Však? Takže hlasím sa ja z budúcnosti. Je nedeľa, je týždeň po stanovačke a ja chcem dostrihať video a stále nemám natočený záver. Takže teraz vám idem povedať niečo osobne ja k tomu. Bolo to veľmi super. Slovičko super v tomto vlogu nájdete viackrát, ale naozaj celé tie 2 dni som si veľmi užila. Od tej stanovačky cez ten program, od aktivity, po to prostredie, bolo to naozaj výborné. Vlastne piatok bol taký, aby som povedala, veľmi pre mňa osobne duchovne inšpiratívny, alebo neviem, ako to mám povedať. A ja by som vám to zamyslenie chcela povedať aj tu. Takže vlastne bolo to o tom, že každý človek má v srdci miesto. Predstavte si, že máte puzzle. No a naše srdce je to puzzle a chýba nám tam tá jedna kocka. A každý človek má tú kocku, alebo to je kocka, alebo časť puzzle, ktorá je stvorená pre Boha, pre večnosť. Lenže mnohí z nás do tohto puzzle dávajú veci tohto sveta, ktoré sa stávajú našimi modlami. Napríklad nejaký úspech, že vlastne necítim sa naplnený, ale myslím si, že ak dosiahnem ten úspech, ktorý chcem, tak vlastne budem cítiť to naplnenie. Alebo iné rôzne vlastne modly, ktoré sú mobil, alebo neviem, hocičo na tomto svete, ktoré sa snažíme vlastne uprednostniť pred Bohom a myslíme si, že nás to urobí šťastnejším. No a vlastne pre mňa taká veľmi pekná aktivita bola, keď sme si tie naše modly, mali sme si to uvedomiť, zamyslieť, napísať na papierik a spalili sme to vlastne v ohnisku. Takže to bolo veľmi také, čo ma chytilo za srdce, vlastne, že odovzdávam a dám to preč. Priznávam si to, že mám aj ja nejakú modlu, ale tak vlastne spálim ju a budem sa snažiť uprednostiť toho Boha. No a nakoniec sme dostali kľúčik, ktorý ja mám na prívesku, takže vám ho aj ukážem. Taká pripomienka, ja som srdce Bohu otvorila, takže otvor ho aj ty a daj Boha na svoje prvé miesto. Pa, pa!